Vítajte u ďalšieho videočka, dneska si zahráme NHL 24, áno, neviem ešte nahrávať takto na playku, ktorým NHL 24, na mesiace tým Messi Slovan versus Žilina. Je to naplno nastavené, to bude minútka. Mám NHL 24, ja som dostal cez Vianoce. Chcel by som pozeral aj NHL 25, není. Dneska nebude NHL 25, keby bola. Som jej dostal. Takže môžeme ísť na to. Tam všetko je dobré. Už to nejak posuniem troška. Aby ste to nejak videli. Dobre, môžeme ísť na to. Dneska idem na hokej. Ideme tento zápas. Počkaj, na prvý meč zabudol ešte. Iba sekundičku. Je to rýchlo nastaviť, ukážeme si také tutoriál, ako nastaviť sa, aby sa nevedeli. To je malé. Som si ja stiahol, to som ja nevytvoril. To by sa mi nechcel, to je to nesmé. Upraviť tým. Zabudol som tam dať sirénu. Lebo siréna nie je rovná, ideme tam dať. Idem tam skúsiť jednu sirénu. A stavím tam rýchlo sirénku. Sirénočka môžeme začať, ja to asi uvedem od streamu nejakom. Na to. Vieš, to som nechcel prepať, to sú oné. Prepač, ja ohľadal som to zabudol. Tady on. Nastavím tam ešte toto ono. To som tam mával. Dobre, signami. Ideme to nastaviť. Toto je ono, toto sa podáva najviac. Tam budú 3, ale to nevadí. Ideme na to. Uložiť. Ideme na to. Ja som mal NHL 19, ja som mal NHL 19 a potom som mal NHL 22 a potom som mal NHL 24. Ja som tak začal. Ja som mi nezdal našiel. A to ešte nebolo, teraz ma to baví ten minulého roka. Takže to... Neviem, či sa nové zámky ešte to musím upraviť. Až som ja hral. Tam čo je tam to späť hral som, ale nejaký inakší, mám to som mal pre mám tam je tu život. Vecížina. Ideme na to, Breško. Im to moje, ale sme sa na to zahrať. Ak by som to mal hneď vytvoriť také. Konektor alebo by mi to dalo zapiska nájsť. Takže reálne to na budúcu sa dobu. Teraz už sú rád, mal by nejaký prvý. Ja mám už sezónu do 24. Ak by niekto mal 24. Na to. Neviem, ako sa to bude vyhrať boli. Nevadí. Jo! Kokos. Vidíte, aké to je?
čo urobil. Jaj. Ja niekedy, mne 22, viete čo šlo diváci. Tak mám ľudia. Ľudí. Nie, ľudia mne šlo, mne 22 išlo, keď to bol breaku každý break som vyhral. Mal som gól, ako sa mi každý čo bol break sa mi podarilo mne ho dostať, ale aj gól. Teda mi to bolo klikať som aj nevedel, to sa dá. Čo robia tie AIko? No to sa neovláda všetky hráči, iba ktoré klikneš, alebo máš hrať. Ale môžeš hrať aj za jedného sa mi dá. A potom niekedy aj NHL-ku. To si napríklad play-offku, ale ja neviem, to sa liga mi nebavila. A hra som sa dostal, ja som tu vytvoril tú ligu. Tam to vlastne ako T-Sport ligu, no a proste takto, no, niečo ma aj počítala, to nevadí. No, a dostal som. Dostal som sa tým zistím, ja som to tak vlastne typol. Som vlastne sa k nám bol. Ja nehrávam o hokej, ale ja si mám hokejku, hrám si len tak. Len tak pre zabavičku vonku. No a ešte ďalší. Nevadí, nemení sa. Nevadí, ešte je dvakrát tretina. Ja sa potom rozbehám druhú tretinu. Neviem, prečo neviem teraz vybrať boli. Ja kliknem a dám vyberať si tam chcem na backhand. Alebo forehand. Joj! Ježiši, to som urobil. Toto je seknutie. Ja viem, ja si vyznám, čo úplne hrozí, co to viem. Ja som lepší než ako táto. Lebo ja teda sa vyznám lepšie. Lepšie čo znamená čo, keď ukáže rozhodca. On to nevie. To neviem, fakt. Joj! Ty kokos! To čo bolo? Ty kokos. To by asi v rámci svojho gólu už rozhodne. Ja viem, nie je tam ráno logo. Preto to musím zmeniť. A musím zmeniť aj to logo. Počkaj, len som zabudol ešte. Nechcem sa zdržovať. Ježiši, jak som sa prepkal medzi mne. Nič.
Áno, neviem, to je na 24 ešte nepadli. Tu Bratislava na možno bude furt. Asi. No, to voľne branie. Som. Áno, asi. Aj tam si niekedy si vytvorili vlastnú ligu, keď tam on nehral oni, taký celý tam proste nebol, nehral, tak on tam to podsporali, teda to, no keď tam bol on, to play-off, tak tam bola přesaníka. Koľko to ide? 10 minút? Ty koksi, tak to dlho trvá. Čo to stihne nahrať. Keby ne, tak ja mám znova. Ale mám tam miesto. Mal som tam ešte hudové to miesta. Ale som tam blbosti. Svojho mobilné. To potrebujem mať na úplnú aplikáciu. A si myslím, že kokos. Joj, jaká dorážka. Kokos. Nahráme. Budem mať oné presilovečku. Haha. Sikanie, no. No to bolo seknutie, sekolný. Neviem, zase vyhrám Guliáku, neviem. Ja som sa keby... Zajdu tu čestnú Wens, kvápim na 20. majku, a Majka či Bratislava. Jo, to netrafím. Piči. Ježi, poď na dávam. To sa nesmieme. Super na YouTube. Ježiši, jaká šanca. Šancos. Ja to mám los šancos. Ja má som teda to bloknúť. Haló. Teda to po zvuku. To čo som urobil, taký trik, ale udarený. A to spinka, ne? No včera to bolo lepšie. Teda včera. Prečo to bolo lepšie? Ešte to bude školenie. Sa rozhodne školie teším. Piči, výhoda supera. Ja to tu vypadá trest. Takže on už. Ešte si tak odkopil. No, second. Slash handbacks.
zvlášť, ako zvlášť. Ako si taký zvlášť. Ježiši, ne, to neviem, to je zase to neviem. Dneska Jurečko sa tak teší. Mi to tu páda. Ja mám šikovné ruky. Pane. Kokos. Kde to? Teraz som sa nedal. Zabil som ho, dobre. Ale to nie je. Do piče. Kokos, ja som si dal reč. Musím ho už vyhodiť. Idem konečne. Konečne. No to čo bolo? Zás? To čo je? Ja tu mám na tebe slovačky také hnusné šťastie. Je šťastie teda. Reálne, koľko to bude? 0 minút? To má 10 minút. Okolo 10 minút. 1/3, ja to mám 5 minút. Vytrvala celá. To je toľko, že som pamäť nemal. A to nahrať. Do papuče, ja viem do papuče. No ešte mi dal. Neviem, to tráfne veľmi zápas. Lebo ja si to takto vždycky dávam ľudia. Takto pre zápasom. Si uberám tie klíňa, ale keď si máš trošku, to ešte nerobil. Ešte nerobil takú dám hru. Nemal som ešte. Mám tam minulé noci. Minulý ročný. Slavia narodeniny. Narodeniny, tak na narodeniny. Gól! Ja som nevyhral, ja som vyhral tam, ale to bolo nepoverené. Lebo to asi nikto nevyhral. No, normálne by sa vyhrávať tieto výkony. Tedy keď ho oné, keď niekto prihrá. Ježiši, jaká šanca. Kam mám ísť, počkej, nevajte sem. Ja sa tu... Diváci, to sa tu robí nejak Michigana, povedzte mi. Nejaké tlačítko na Michigana. Alebo akékoľvek niečo. Nejaké robí otočku, ale nejaké Michigana. Nie to aké daj také... Keď nikto neplatí. Michiganko. Je to podvod. Autca môžu veľmi robiť. Aktivní autca tam vyhrali. No zápas nejde. Gól!
Poďme. Poďme do toho. Poďme do toho. Poďme do toho. Vnímajú si. Láska nízky. Tam tá presilovka bola asi moja prvá, čo som dostal. A to už sú kedy boli Vianoce. Kedy boli Vianoce. Ja budem aj oslavenie. Tak. Nebudeme, ja to vyzeralo. Som to podrážil. Hľadaš to tam. Chcel by tu nejaký nájazd dostať. Penáltnu stranu. Omu. Presne strieľať, nie penáltnu stranu to futbalu. Oni to vyhodili. No, čo zás? 4-4, za čo? Seknutie, koho som sekol? Kto koho sekol? To už je tretia tretina, no tak to si rýchlo vyrovnať. Fanfare Indonézy, doživní. Ať fanúši toto sleduje. To sa asi nášte. Je to vlastne tu nektúrne. Ježiš, že bude trestné strieľanie. Ja som že je trestné strieľanie. Tak neby sa vyšlo, ale jediné. Vyhral som boj. To musí byť na sekundu. 5-3. Tá. Nechcem ani predĺžiť, ne? O toľko spomenúť nemám. Unáž na to používame, ale na nájazdy asi nie. A potom môžeme aj nájsť takú bonusovku vyskúšať. Nájazd. Dáme si nájazdy. Potom vyskúšame tam inú nájazdy. Potom ho testujeme. Už som ohral a mám dobrý. Komu to nahral? Halo. Ty si to čo je? Ja som mal šancu, že prejdem. Asi budem asi odvolať bránkara za chvíľočku. Budem odvolať bránkara 2 minúty pred koncom. Ja dám gól 2 minúty pred koncom. 2 minúty pred koncom odvolám bránkara. Dáme to. To skúšalo. Čo som urobil? No, urobil aj brankára. A potom na tom sa útočného. No, budeme aj dome. Tak brankára neodvolávame. Nepotrebujeme. Potom možná minútu, keď dám gól. Keď dám gól, tak ešte 3 minúty pred koncom.
Uči. Chyť to. Nechytil to. Ešte chytil. Čo som urobil? No puče. Ne. Odvolali brankára. Uchávam mu na gól. Odvolám brankára. No potom, keď ich tam boli. Pískam puk hlavne. Prehral som. Jaká šanca, prehral som. Ešte dám 2 milisekundy. Ideme si dať bonus nájazdy. Ukážem vám, aký som na tom profík. A potom to ukončím. To je rýchlovačka, jedný nájazdečky. Ak by ste to niekto so mnou, tak môžete si zahrať, ale ja som mať pozičný prehľad, čo nepovedal kupovať. Ak by ste to aj tak si veľmi nájsť kúpiť. Aj som ešte aj odvolali brankára. Furt mi to zobrali. Ja si potom bol breaku, ale neviem ako odvolala brankára. Tak to vždycky musím do menička. Dá sa to nejak, ale to neviem naučiť. Ale toto nehrajeme, toto hraje brankár. To hraje samostatne. Musíme nehrať aj mod. No priskúšam potom. Ale... To čo je? Čo chceš? A tam iba vždycky iba sirena. Na záhne. U nás. Nehraj tam muzika. Pojde. Čo nie? To je žena. Treba dostať. A potom dať. Tak, no piči. No, nikam nejdeme. Dobre. Dáme ešte jedny. Dáme ešte odvetu. Ešte odvetu. A potom dáme ešte konec. Ja. Awesome. Nemalo to byť oné ďalší vec. Pretože oni dostali ranšie.
stojí až jeden, ale nebolo to práve nejak ide. Teda nie, tak mám ísť. Ja som tiež takisto. Byli teraz. Neviem. Pekajaro. Skoro som dal, ale keby som sa o trošika posunul ešte. No, teraz dá kaput. Ja mám kaput. To ako? Teda nedáš? Tak mi vríti. Mám dám to počne. Gól! Teraz dám to na výhercovia. Zápas teda, nie sme výhercovia ligy. Čo? Však som ešte nebol za čiaru. Čo to bolo? Ešte necíval som. Ako to už možno to malo byť. Ako ľahce. Takže, ak sa vám videočko páčilo, zavojte like, odber, všetko a uvidíme sa pri ďalšej nahrávke možno, alebo pri nejakej Robloxovej hre, alebo pri čom. Uvidíme tak čus, bus.